Vítajte. Niekde som počul, že technika militári na polotáčky sa dá dať aj z 10 metrov. Ja to vrám väčšinou okolo 5 metrov. Toto je 7 metrov. To tam skúsim dať. Je to tam. Ale ja osobne si myslím, aj tento som už dosť pretočil. To je asi moje maximum. 10 metrov si neviem ani predstaviť, ale nejaký fakt praháči, ktorí sa tomu dlhodobo venujú, to asi dokážu, takže čaute, potrenujem a možno sa k takej vzdialenosti dopracujem aj ja. Čaute, vidíme sa pri ďalšom videjku.